z čísel je najmenšie. Máš tu číselka 3 pätiny z 25 osemnástin. 3 pätiny krát 25 osemnástin. Upravíme, uvidíme. 40% z dvoch, to je 40 stotín krát 2 jedniny. 1 promile z 1000, to je 1 tisícina krát 1000 jednín. A ešte 0,5 z 1,8, to je 5 desatín krát 18 desatín. Dobre, poupravujeme tieto súčiny a uvidíme, ktorý bude najmenší. Tak poďme na to. Ideme krátiť samozrejme 3 a 18. 1, 6, 5, 25, 5, 1, 5 a ostalo nám 1 krát 5, 1 krát 6. Takže máme zlomok 5 šestín. 40, 100, poďme krátiť 20, takže tu bude 2 a tu bude 5. Už sa krátiť nedá, takže musíme násobiť 2 krát 2, dole je 5 krát 1, 4 pätiny. 1 lomeno 1000 krát 1000 lomeno 1, to je 1 celá, čiže 1 jednina alebo 1 celá. 5 desatín krát 18 desatín, poďme krátiť 5, 1, 2. A ešte kráťme, ak sa dá, 2, takže 1 a tu bude 9 a máme 9 desatín. No a pozri sa teraz na to, ktoré z týchto zlomkov je najmenšie číslo, tak určite to nebude 1 celá. Tak je? Toto môžeme rovno vylúčiť. 1 celá to nebude. 5 šestín, 4 pätiny a 9 desatín, toto ešte musím porovnať, lebo momentálne to nevidím. Takže ja si to uvediem na spoločného menovateľa a tým bude desiatka je dobrá pre 5, ale nie je dobrá pre 6, 20 nie je dobrá pre 6, 30 dobrá aj pre 6, aj pre 5. Takže idem na 30. Zo 6 30 vyrobím teraz momentálne tak, že 5 krát 5, 25. Tu vyrobím 30 tak, že krát 6, aj menovateľ, aj čitateľ, čiže rozšírim zlomok 6. Takže tu budem mať 24. No a tento zlomok na 30 dostanem tak, že rozšírim daný zlomok 9 desatín trojkou. Čiže v menovateli mám 30 a v čitateli budem mať 27. No a teraz, keď už mám menovatele rovnaké, tak mi stačí porovnať čitatele. 25 je väčšia ako 24, to je menšie ako 27. V podstate na prvý pohľad vidíš, že toto bude najmenší zlomok, alebo teda najmenšie číslo z týchto 4 zadaných čísel. Hotovo. Zošit stojí Z eur, ceruska C eur a pravítko stojí toľko ako zošit a ceruska spolu. Koľko zaplatíš za 3 zošity, 7 ceruziek a 2 pravítka? Zošit stojí Z eur, zošit, ak potrebuješ stručný zápis, môže byť ceruska C eur a pravítko stojí toľko ako zošit a ceruska spolu. Čiže to je Z plus C. Koľko zaplatíš za 3 zošity, 7 ceruziek a 2 pravítka? No tak ak zošit stojí Z eur, tak 3 zošity budú stáť 3 krát Z. Plus ku tomu ti pripočítajú 7 ceruziek. Jedna stojí C eur. No tak 7 ceruziek bude stáť 7 krát C. Čiže 7C. A plus ku tomu ti ešte pripočítajú 2 pravítka. Pričom ty vieš, že jedno pravítko stojí Z plus C. A tak teda 2 pravítka budú stáť 2 krát táto suma. Čiže 2 krát Z plus C už musí byť v zátvorke, pretože ak by nebolo, tak už by bola chyba v príklade. Toto je už algebraický výraz, upravme ho, rovná sa. Najprv roznásobíme zátvorku. 3Z plus 7C plus 2Z plus 2C rovná sa. A ako vieš, v algebraických výrazoch môžeš spočítať rovnaké písmená. Takže hľadajme Z a Z. Tu máme 3Z a tu máme plus 2Z. To bude spolu 5Z. A potom spočítajme ešte aj C. Tu máme plus 7C plus ku tomu 2C. To je spolu 9C. Takže 5Z plus 9C. A máš výsledok prvého príkladu. Druhý. Katka má K guľvočok, tak si to napíšme. Katka K
Petra má o 20 guľvočok viac ako Katka, takže Petra bude mať o 20 viac. To znamená, že má toľko ako Katka, to je K, a plus ku tomu má ešte 20. A Lenka má o 30 guľvočok menej ako Petra. Takže Lenka, tá má presne toľko ako Petra, ale o 30 menej. Takže má K plus 20, to čo má Petra, ale minus 30, lebo má o 30 menej. Koľko guľvočok majú dievčatá spolu? No, tak Katkine, Petrine a Lenkine tieto počty spočítame. Raz, dva, tri, 3 krát K a ešte máme plus 20 to je 40, minus 30 to je 10, takže 3K plus 10. Hotovo. Upravme takýto výraz, rovná sa, veľkú odmocninu nechám. A pozrime sa sem, takže máme štvrtá odmocnina z x lomeno tretia odmocnina z x. Môžeš upraviť tak, že x na 1/4, x na 1/3 a tak budeš odpočítavať. Exponenty, ak ti to vyhovuje tak úplne kľudne to tak môžeš urobiť. Krát y na 2/3 lomeno x na 1/3 krát y na 1/2. Vidíš? A teraz, pozri sa, máš to v zlomku, takže budeme môcť krátiť. Túto veľkú odmocninu ešte nechám a máme x na 1/4 lomeno x na 1/3. To bude vlastne x a 1/4 minus 1/3 na boku si odpočítaš. 1/4 minus 1/3 to sa rovná. To je 3 minus 4 minus 1/12, čiže máš x na minus 1/12 krát a y zase bude 2/3 minus 1/2. To je 6, je spoločný menovateľ a máš tam 4 minus 3, to je 1, čiže y je na 1/6. Postup nemusí byť presne takýto, môže byť aj iný, ale ja som zvolila takýto. No a teraz to mám ešte to potrebujem trochu upraviť, pretože to mám teraz v takomto stave. X na minus 11/12 krát y na 1/6 a to celé je ešte na 1/2. Takto, vidíš? Rovná sa a teraz už mám x na minus 1/12 krát ešte na 1/2. To znamená, že to bude minus 1/24 krát y na 1/12. A toto v konečnom dôsledku bude, pozri aké. Bude to y na 1/12 lomeno x na 1/24. Tak toto bude vyzerať. A keď to chceš mať s odmocninami, no tak si dáš 12. odmocnina z y lomeno 24. odmocnina z x. A už to necháš takto. Hotovo. Urč podiel súčinu lomených výrazov a súčinu prevrátených hodnôt lomených výrazov. Máme tu dva lomené výrazy a lomeno 1 minus a, čiže a sa nesmie rovnať 1, to v prvom rade. A druhý výraz je 1 minus a na druhú lomeno a sa nesmie rovnať 0, to v druhom rade. Takže menovatele, vieš, nesmú sa rovnať 0, takže podmienky sú určené. Teraz budeme určovať podiel, takže delené, súčinu lomených výrazov. Súčinu. Takže a lomeno 1 minus a krát 1 minus a na druhú lomeno a, ale dám si to do zátvorky. Podiel súčinu prevrátených hodnôt lomených výrazov, takže budem mať súčin, ale prevrátených hodnôt prevrátim. Prvý výraz 1 minus a lomeno a krát taktiež prevrátim a lomeno 1 minus a na druhú. Rovná sa. No pekne. Pozrime sa teraz na prvú zátvorku. Okamžite ideme krátiť. Ačko vykrátime. 1 minus a 1 minus a na druhú. 1 minus a na druhú si viem upraviť na 1 minus a krát 1 plus a. To je rozklad dvojčlena. Takže tam sa vlastne vykráti 1 minus a vypadne a ostáva 1 plus a. Nechám si to v zátvorke. Delenie si nechám. Druhá zátvorka, opäť vypadne mi ačko, vykrátim a 1 minus a, opäť 1 minus a vypadne, takže tam ostáva jednotka, lomeno a tu ostane 1 plus a. Rovná sa.
Z tejto zátvorky vidím, že A sa nesmie rovnať ani -1, dopíšem do podmienok. No a pozerám sa na takéto niečo, 1 plus A a delenie zlomku, vieš čo znamená? To je vlastne, to je vlastne násobenie prevrátenej hodnoty, čiže tu budeme mať 1 plus A, lomeno 1, to už nepíšem, a vlastne mám 1 plus A na druhú. 1 plus A v zátvorke na druhú. Hotovo. Úsečka má dĺžku 5,4 cm. Koľko milimetrov má 1 aj 5 devetín tejto úsečky? To si predstav tak, nezľakni sa tých čísel, že toto je desatinné a toto je zlomok. Predstav si to, ako keby som ti povedala, že úsečka má dĺžku, ja neviem, 4 cm a koľko milimetrov má 1 polovica tejto úsečky. Hej, to je to isté, len máme namiesto štvorky 5,4 a namiesto jednej polovice máme tento zlomok, ktorý je v tvare zmiešaného čísla. Nič strašné. Takže, keďže budeme chcieť milimetre, tak už aj úsečku si premením na milimetre, takže budem mať 54 mm úsečku a budem chcieť vedieť 1 aj 5 devetín tejto úsečky, koľko to je. Tak keď ja chcem vedieť 1 aj 5 devetín z tejto úsečky, tak vieš, ako to vyzerá pri zlomku? Zlomok z, to je zlomok krát, a namiesto toho zlomku 1 aj 5 devetín si už napíšem jednoduchý zlomok, nepravý, ale nebude to zmiešané číslo. Takže 9 krát 1 je 9, plus 5 je 14, takže mám 14 devetín. Čiže budú chcieť vedieť 14 devetín z 54 mm. A keďže 14 devetín je viac ako 1 celá, tak očakávam číslo, ktoré mi vyjde, že bude viac ako 54. Uvidíme. Takže 14 devetín krát 54 jednín. Poďme krátiť, pretože sa pekne dá. Takže 9, 54 deviatimi, tu bude 1 a tu bude 6. No a teraz sa už krátiť nedá, čiže už to musíme vynásobiť. 14 krát 6, to sa rovná. 10 krát 6 je 60, 4 krát 6 24, 60 a 24 je 84 mm. A áno, vyšlo nám to viac ako 54, presne tak, ako sme očakávali. Hotovo. Ktoré prirodzené čísla vyhovujú nerovnici? Minus 4x je väčšie, alebo sa môže rovnať minus 28. Tak v prvom rade urobím ekvivalentnú úpravu delené minus 4 a zistujem, že x bude menšie, alebo sa môže rovnať 7. Skúškou, veľmi jednoduchou, v podstate stačí mi pohľadom urobiť skúšku, vyberiem si nejaké číselko, napríklad si vyberiem 0, aj keď 0 nie je prirodzené číslo, do skúšky si ju vybrať môžem, minus 4 krát 0 je 0 a 0 je väčšia ako minus 28, takže skúška je vybavená. No a teraz tu mám, x je menšie alebo sa rovná 7 a keďže sa nachádza v množine prirodzených čísel, to mi píše zadanie, tak x bude patriť množine, v ktorej budú číselka aké? 1, 2, 3 až 7 a pri sedmičke skončíme. Pretože x sa môže aj rovnať 7, alebo musí byť menšie ako 7. Takže keby sme to chceli graficky znázorniť, tak x bude patriť takejto množine, pozri, 1, 2, 3 a tak ďalej až 7 a bude sa jednať len o izolované body, o tieto číselká 4, 5 a 6. Hotovo. Aká je pravdepodobnosť, že zo slova pravdepodobnosť vyberieme spoluhlásku? Keď riešiš pravdepodobnosť, tak budeš potrebovať zlomok a v tom zlomku v menovateli máš všetky možnosti a v čitateli máš tie tvoje priaznivé možnosti. Priaznivá možnosť je pre teba, keď vyberieš z tých všetkých hlások, ktoré tu máš v tomto slove, keď vyberieš spoluhlásku. To je pre teba priaznivá možnosť. No a koľko ich je, to zistíme o chvíľu, keď sa pozrieme na slovo pravdepodobnosť a spočítame spoluhlásky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 priaznivých možností máme, pretože tam máme 10 spoluhlások a do menovateľa tohto zlomku si dáme všetky možnosti a všetky možnosti sú všetky hlásky v tom slove, ktoré sa tu nachádzajú. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pravdepodobnosť, že si vyberieš spoluhlásku náhodne z tohto slova je 10 15. V
čo samozrejme vykrátime 5, čiže to budú 2/3. A teda 2/3 je tá pravdepodobnosť, alebo ešte to môžeme zmeniť na percentá. A na percentá to zmeníme tak, že 2 delené 3 sa rovná 0,6 periodických a 0,6 periodických krát 100 sa rovná 66,6 periodických, čiže približne 67%. Hotovo.